Zase očumuješ rozprávku Ukrajinu na Instagrame? Už som ti to povedal stokrát, to čo tam vidíš nie je realita. Tam si ľudia pridajú len to pekné, len to čo sa im páči. Momentky sú výsledkom niekoľkých desiatok pokusov a všetky nedokonalosti nám z fotiek vymáže chvíľka retušovania. Pridáme nejaký ten filter a voilà, máme dokonalú fotku. Instagram je ako trailer k filmu. Ukážu ti tam len tie najzaujímavejšie a najkrajšie časti. No realita je podstatne komplikovanejšia. Instagram je ako pohľad do miestnosti cez kľúčovú dierku. Vidíš len čas miestnosti, no nevidíš, čo je hneď za dverami, kam tvoje oko nedovidí. Samozrejme, jedna vec je inšpirácia. Chceš ukázať výsledky svojej práce. Ak na niečo makáš, tak sa chceš pochváliť. Ukázať, že žiť sa dá aj inak, keď sa chce. No jedna vec je inšpirovať. A druhá vec je arogantne sa vychvaľovať. Ideálne niečím, čo ani nie je tvoje pichneme si do žily ihlu plnú lajkov a srdiečok. A naša túžba po uznaní na chvíľku vystrelí do nebies spolu s počtom odoberateľov. No ako by povedal Miroslav Donutil. A komu tým prospiete, co? Sebe. Na chvíľku áno, ego je pohľadkané. A čo realita? Ak ten Instagram vypneš, si aj mimo toho Instagramu taký frajer? Je tvoj život naozaj taký úžasný? Alebo len hľadáš záplatu na to prázdno, ktoré v tebe je? Klameš seba. A vieš, čo je ešte horšie? Že klameš aj tých všetkých, ktorí ťa sledujú. Pozrime sa na to teraz z opačnej strany. Zo strany toho sledovateľa. Instagram nás naučil prestať vnímať to, čo už máme. A sústrediť sa na to, čo môže byť pre mnohých z nás nedosiahnutelné. Vidíš krásne autá, dovolenky, slnkom posiaté pláže. No uvedom si, aký vplyv má na teba to, čo tam vidíš ty si to vezmeš osobne a začneš sa s tými ľuďmi porovnávať. Začneš si uvedomovať, ako veľa toho nemáš a začneš im zavidieť. No a v duchu si povieš, kiež by som to všetko mal aj ja. Prepadne ťa úzkosť a depresia, hlavne keď sa pozrieš na svoje staré, srdzavené auto, ak vôbec nejaké máš a dovolenku, ktorú zase strávíš doma pred televízorom. Samozrejme, každý z nás chce tie pekné veci, tie drahé veci. No čím viacej sme na tom Instagrame, tým menej si vážime to, čo už máme. Berieme to ako úplnú samozrejmosť, až pokiaľ o to neprídeme. V čase točenia tohoto videa zúri vo svete pandémia koronavírusu. Svet sa od základov zmenil. Ostali sme zavretí doma. Zo dňa na deň prišla izolácia a karanténa. A odrazu veci ktoré doteraz pre nás boli samozrejmosťou, sa pre nás stali nedosiahnutelnými. Odrazu sme si uvedomili, ako veľmi nám chýbajú naši priatelia, s ktorými nemôžeme ísť sadnúť na kávu, ako sme zvykli. Naša rodina, príbuzní, rodičia, a to len preto, lebo bývajú v inom okrese. Ešte možno rok dozadu sme si niečo takéto nevedeli ani predstaviť a odrazu sa z toho v priebehu pár mesiacov stala krutá realita. Pred pár rokmi som sa zoznámil s jedným mladíkom, vozíčkárom. Kedysi pracoval ako robotník na stavbe. Až jedného dňa sa pošmykol a spadol z lešenia. Odvtedy mu ochrnula spodná časť tela a ostal priputaný na vozíčku. Sem tam sme zvykli zajsť niekde na kávu alebo na pivo. Ja mám svoje obľúbené podniky, no keď som išiel s ním, musel som odrazu brať ohľad aj na to, aby tam bol bezbariérový prístup. My, čo máme zdravé nohy, si to nevieme ani predstaviť. Ako náročné to musí pre takýchto ľudí byť. Jeho život sa zo dňa na deň zmenil a prišiel o to, čo dovtedy považoval za samozrejmosť. Áno, aj takíto ľudia medzi nami žijú. Ale vieš čo? Mnohí z nich sú oveľa šťastnejší ako ty, chronický očumovač Instagramu. A vieš prečo? Lebo títo ľudia sa naučili vďačnosti. Uvedomili si hodnotu bežných vecí, ktoré ty berieš ako samozrejmosť. Áno ten dotyčný ostal na vozíčku, ale vieš čo? Je rád, že žije. A odtedy sa stavia k životu úplne ináč. A ty, ty sa deptáš, lebo Joško Ferko pridal na Instagram fotku v BMWčku. Alebo že Ferka Joška bola na dovolenke na Tahiti a odfotila sa v plavkách niekde na pláži pod nejakou palmou. Na chvíľku spomaľ, pozri sa na seba. Máš zdravé ruky, nohy, vidíš, počuješ, Máš strechu nad hlavou? Kedy si naposledy bol za tieto veci vďačný? Zober si papier a pero a odpoved si na nasledovné otázky. Čo je v tvojom živote dobré? Čo pekné si už v živote zažil? Za čo si dnes vďačný? Odrazu si uvedomíš, ako veľa toho máš. Poďakuj za tieto veci. Každý jeden večer poďakuj za to, že žiješ. Neber všetko ako samozrejmosť. Lebo ako sa hovorí, hodnotu veci spoznáme až vtedy, keď o ne prídeme. No a potom už je často neskoro. Preto buď vďačný a buď gentleman.